Ahojte priatelia, krásne vás zdravím z nádherného patagónskeho lesa. Spoločne sa nachádzame v časti Chile nazývanej Carrera Austral a po takom posedení v tomto lese na mňa úplne dýchal posvetnosťou a chcela by som teda trošku tejto prenádhernej atmosféry priniesť aj k vám domov a do tejto spoločnej meditácie. Kľudne sa posaďte tak, ako vám to vyhovuje. Ideálne, aby vaše boky boli vyššie než vaše kolienka, aby ste v tom sede dokázali sedieť nejakú chvíľku, vezmite čokoľvek potrebujete, aby ste sa cítili dobre, môžete sedieť na stoličke, môžete si aj ľahnúť a urobte si proste pohodlie tak, aby ste si túto chvíľku pre seba dokázali naozaj užiť. A potom len spokojne zavrite oči. Možno si dáte veľký nádych nosom, možno výdych pusou a prenesiete samých seba do toho tu a teraz. Do tohto okamžiku, do svojho tela. Možno navnímate, ako sa vaše telo práve teraz cíti. Iba akoby sa možno sami seba chcete spýtať, ako sa máš. Ako sa máš, moje telo? Čo dnes cítiš? Čo potrebuješ? Čo pre teba môžem urobiť? Možno navnímate svoju vlastnú energiu, či už je to extrémny prebytok energie, či je to únava, či je to neutrál. Len si možno uvedomte nielen svoju fyzickú stránku, svoje telo, ale aj tú energetickú stránku. A možno potom skúste navnímať váš dých. Kedy náš dých je nástrojom, ktorý dokáže ukľudniť a koncentrovať našu myseľ. Začneme krátučkým sústredením na dých, kedy náš dých vôbec nekontrolujeme. Len sa snažíme si ho povšimnúť. Ako by ste sledovali cestu vzduchu vašim telom. S každým nádychom prechádza vzduch z okolia, cez nos, dýchacie trúbice až do pľúc, tam sa vymieňa a následne prechádza z pľúc cez dýchacie trúbice, nozdry až do okolia. Možno párkrát navznímajte cestu vzduchu vašim telom aj s tým, ako na to reaguje vaše fyzické telo. Ako sa rozpínajú vaše pľúca, ako sa rozpína vaše brúško, vaše záda, ako branica, pánvové dno a všetky vnútorné orgány klesajú nadol s nádychom a vstúpajú nahor, ako by sa zmršťujú s výdychom. Navnímajte možno expanziu, rozpínanie, priestor pri nádychu. Zmenšovanie priestoru, také zmršťovanie, vytláčanie toho nepotrebného von s výdychom. S nádychom expanzia, s výdychom kontrakcia. Potom možno skúsite zameriať vašu pozornosť len na úplne malinkú oblasť vášho tela, kde dých cítite najviac. Či už je to vaše brúško, či sú to vaše ramená, či je to váš chrbát, či je to hrudník alebo nos. Skúste ostať
vašou pozornosťou na tomto malom priestore. Jedno, čo ste si zvolili, skúste vnímať, ako dých plynie a reaguje s týmto malým priestorom. Spoločne môžeme skúsiť navnímať akoby vstup vzduchu do nášho tela. Akoby cítite vzduch, ktorý sa ľahúčko dotýka vašich nozdier, možno vašej hornej pery, celkovo priestoru medzi vašim nosom a vašou pusou a vchádza dnu. A pri každom výdychu vnímate dých, ktorý vypúšťate z vášho tela. Navnímajte okolie vašich nosných dierok, možno horný okraj vašej pery. Možno navnímate rôzne vlastnosti a kvality vášho dýchu. Možno si povšimnete, že dých je chladnejší, keď vchádza dnu a teplejší, keď vychádza z vášho tela von. Skúste navnímať svoj dých, či je pravidelný, či je nepravidelný. Hlboký alebo plytký, krátky či dlhý. A nijak neposudzovať, len vnímať to, čo je práve tu, práve teraz. Príjmať svoj vlastný dých presne taký, aký práve teraz je. Pokiaľ by náhodou vaša myseľ niekam odcestovala, či už do krajiny fantázie, alebo k nejakej veci, ktorú máte naplánovanú, či k nejakej veci, ktorú práve teraz cítite na tele, či už je to bolesť, alebo vás niečo svrbí, šteklí, škriabe. Skúste si povšimnúť iba tento podnet a potom ho nechať ísť, vrátiť sa k dýchu. Kultivovať a budovať nereaktívnosť. Akceptujte to, čo je a nechajte to byť súčasťou tej prítomnosti. Možno akoby chcete vycvičiť vašu myseľ, aby ostávala v prítomnosti. Aby vnímala to, čo je a čo je dôležité. A tak trošku dokázala s nadhľadom vidieť stimuly, ktoré možno nie sú až tak dôležité. Pokiaľ vás niečo svrbí, skúste odolať. Skúste sa nepoškriabať. Skúste si len uvedomiť, prečo by to pre vás bolo tak dôležité. A potom sa vrátiť k vášmu dýchu. Takej kotve, ktorá nám dnes slúži pre ukotvenie našej koncentrácie a našej mysle. A potom môžeme našu kotvu premiestniť na miesto, ktoré si zaslúži našu pozornosť. Skúste vo svojom tele
nájsť miestočko, ktorému by ste dnes chceli poslať energiu. Liečivú, tešivú, láskavú, či akúkoľvek inú. Či už sú to vaše kolená, či je to rameno, ruka, či je to práve vaša myseľ, či sú to oči, alebo nejaký z vnútorných orgánov. Môžete presunúť svoju pozornosť do tejto časti vášho tela a skúsiť tam akoby zapáliť svetlo nádeje. Akoby ste svojou pozornosťou dokázali tomuto miestu dopriať to, čo potrebuje. Pretože naše tela sa dokážu dokonale liečiť samé. Iba im musíme dať ten priestor. Musíme si dať zámer a realizovať tento zámer s tým najlepším, čo vieme. Možno si v tom mieste predstavíte nejakú farbu, ako by kolovala a opriadala toto miesto ako vlnený sveter. Ako keby ste okolo tohto miesta háčkovali teplú perinku. A na záver spoločnej meditácie si možno skúste predstaviť, ako sa táto energia šíri po celom vašom tele. Ako vy sami nie ste len vašim fyzickým telom, ale ste sférou energie. Môžete vidieť sféru, môžete vidieť špirálu, čokoľvek by ste chceli, ako si sami zhmotnite svoju energiu. Či už je to bublina, či je to chaoticky vibrujúci komplex, či je jednofarebný, viacfarebný. Môžete cítiť nejakú vôňu, môžete tomu priradiť textúru alebo chuť, alebo hocakú inú vlastnosť, ktorá by vás napadla. A následne, akoby túto energiu chcete vyžarovať všade do okolia. Možno poslať kúsok tejto svojej posvetnej energie tým, ktorých máte najradšej. Tým, ktorí to potrebujú. Tým, ku ktorým práve teraz zavíta vaše srdce a vaša myseľ. Možno v duchu poďakujte týmto ľuďom za to, že tu pre vás sú. Za to, že robia váš život krásnym. Že vám pomáhajú byť tou najžiarivejšou verziou vás samých. Môžeme spoločne spojiť dlane pred hrudníkom. Pokiaľ chcete, dotknite sa čela, kľudne prejdite k srdcu. Možno jemne sklonite bradu. Poďakujete sami sebe za to, že ste si našli čas na túto meditáciu, skľudnili svoju myseľ, napojili sa na svoje telo a vyžiarili svoju originálnu energiu do vášho okolia. Ja vám taktiež krásne ďakujem, že ste sa ku mne pridali. Prajem vám prenádherný zvyšok vášho dňa či večera a prajem vám, nech častejšie dokážete byť sami so sebou v tichu a príjmať to, čo je, práve tu, práve teraz, práve také, aké to je, pretože vždy sme práve tam, kde potrebujeme byť
Namaste.